Nazdar, tu je znova Battleboy a vítam vás u môjho ďalšieho videa. Dnes tu bude recenzia na figurku droideke, tiež Destroy Droid. K tejto droideke dostanete kartičku. Vidíte? Bola kartička. Potom klasický podstavec, ktorý neviem na čo je, lebo tú droideku vôbec netreba na podstavec dávať, ale dostanete ho k nemu, ale podľa mňa je to celkom bonus. Ak máte takú figurku, nemáte k nej podstavec, dosť sa vám k tomu hodí. A teraz prejdeme na samotnú figurku. Ako vidíte, tu je droideka. Má červené oči, klasika, aj toto. Má hlavu môžete takto ohýbať, aj odpojiť. Počkaj, vydržte. Už som späť, prepáčte, vystrelila mi jedna strela. Som musel hľadať, no bolo to chvíľku. Dobre, vidíte, ohýba si hlava. Ďalej má ohýbacie svoje diela, ako ste už videli dielo akcií. Môžem vám ho názorne ukázať. Čakajte, musíme... No, teraz mi nevystrelili, ale keď netreba... No, to také to nebolo ani výstrel, to bolo skôr také odpojenie. Skúsim to dať posledný pokus. No, teraz už vystrelil. Vidíte, tu je a splýva. Takto. Ďalej má už malý bonus. Vidíte. A vidíte tento čudlík? Tak sledujte, čo sa bude diať s rukami, ako tlačím. Vidíte? Môže točiť s rukami. Ruky môžete tiež rôzne ohýbať. Vidíte, aj nohy zase vypadol, nevadí. Vidíte, nohy môžete ohýbať, dávať do rôznych polohy. Ešte znova zapojíme strel. Dobre, takže to bola droideka a ja sa s vami lúčim a uvidíme sa na budúce.